Takto v Livapi spojíte viac inzerátov pod jednu spoločnú adresu. Ideálne pre viac jednotiek v jednom projekte, napríklad pri developerských budovách. Označíte vybrané inzeráty a jedným klikom z nich vytvoríte skupinu. Do skupiny vstupuje 10 inzerátov, každý s vlastnou odlišnou adresou. Vyberiete jednu adresu, ktorou sa zjednotia všetky inzeráty v skupine. V zhrnutí skontrolujete voľbu Dediť, ktorá prepíše adresu všetkých 10 inzerátov. Vznikne jedna skupina, v ktorej má každá jednotka rovnakú spoločnú adresu. Skupinu pritom môžete kedykoľvek zrušiť, jediným klikom. Pri zrušení sa inzeráty neodstránia, iba sa oddelia späť na samostatné. A máte znova 10 samostatných inzerátov. Nesú už spoločnú adresu skupiny, pôvodné adresy sa po zrušení nevracajú. Jedna adresa bez straty inzerátov. Livapi.